Aj na gymnáziu Zoltána Kodája s vyučovacím jazykom maďarským v Galante využili letné prázdniny na rozsiahlu rekonštrukciu, ktorú si vyžiadal nevyhovujúci stav kuchyne. Prepadajúca sa podlaha, nefunkčné odvetrávanie a zastarané technické vybavenie 40-ročného objektu si vyžiadalo svoje. Trnavský samosprávny kraj preto uvoľnil na tento účel nemalé finančné prostriedky. I keď to tak momentálne nevyzerá, práce by mali byť ukončené do konca augusta. 40-ročná kuchyňa na gymnáziu Zoltána Kodaja v Galante si pamätá veľa vďačných strávnikov, no aj ona počase potrebuje nový šat a modernizáciu. Trnavský samosprávny kraj preto neváhal a z investičného balíčka určeného na rekonštrukciu vlastných objektov ukrojil aj na tento účel. Táto kuchyňa už mala mnohé nedostatky. Kuchárky pri prevádzke, pri príprave jedál boli vystavovaní nebezpečenstvu, pretože tá podlaha bola podsadnutá, bola tam priliačina pod komínom, ktorý bol v tej kuchyni. Takže Trnavský samosprávny kraj sa rozhodol, že bude investovať do kompletnej rekonštrukcie kuchyne. Jej výška je zatiaľ plánovaná, odhadovaná na 243 000, vrátane aj vybavenia. Avšak plánované financie sú pri každej rekonštrukcii iba akýmsi orientačným bodom. Ten, kto to zažil, vie, že vždy niečo popribúda a inak to nebude ani v tomto prípade. Prvé indície už čo to naznačili. Predpokladám, že tie náklady budú vyššie, ako boli rozpočtované, vysúťažené, pretože nerovnosť terénu bola oveľa väčšia po odkrytí, vybratí podlahy, takže tam rozdiel výškový je asi 20 cm, takže predpokladáme, že toto bude prvá príčina zvýšených nákladov. Veľkú radosť prebiehajúcej rekonštrukcie má samozrejme riaditeľ gymnázia. Na túto chvíľu čakal roky a preto je nesmierne šťastný, že v rozpočte kraja sa našli financie aj na tento účel. Ja som považoval túto rekonštrukciu za dôležitú. Táto budova bola odovzdaná do prevádzky v roku 1977 a odtedy v podstate len také maličké opravy. Strecha bola opravená, myslím, dvakrát za tú dobu a nič viac. Kuchárky mali poriadne sťaženú prácu a to nie len kvôli nerovnej podlahe, ale aj kvôli nefunkčnej vzduchotechnike. Kuchárky to robili v veľkej horúčave, v veľkej pare v tých letných mesiacoch, čiže myslím na máj, jún, a v zime to bolo opačne. Zase nevedeli sme to vykúriť poriadne. Bolo to nebezpečné, keď nosili niečo v rukách, tak v podstate tá podlaha bola životu nebezpečné. Mali sme aj úraz. Takže z tohto dôvodu ja som to žiadal viackrát a som rád, že sa našli peniaze a je tu vôľa zo strany vyššieho územného celku. Rekonštrukčné práce sú teda v plnom prúde, no ak všetko pôjde podľa plánov, malo by sa to stihnúť do konca augusta. Podľa môjho názoru stíhame a pozývam vás na slávnostné otvorenie školského roka a odovzdanie tejto kuchyne. Dúfam, že niečo dobre navaríte. Navaríme. Pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.